Vážené dámy a vážení páni, volám sa Jozef Ukropec, som z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied a som veľmi rád, že môžem na pôde Alzheimer Fóra rozprávať o online programe zameranom na zmenu životného štýlu, ktorý vyvíjame spolu so startupom Živa. Ten sa zaoberá digitálnym zdravotníctvom a tiež v spolupráci s Kinitom, čo je Kempelenov inštitút inteligentných technológií. Nemám žiaden potenciálny konflikt záujmov v súvislosti s touto prednáškou. Študujeme obezitu a obezitu vnímame ako spoločný a patofyziologický základ mnohých chronických ochorení. Veľmi nás však zaujíma aj vzťah medzi metabolickým zdravím a kognitívnym zdravím pri sledovaní trajektórie starnutia u seniorov. Skúmame účinky cvičenia, alebo lepšie povedané adaptácie na cvičenie. Cvičenie dokáže meniť štruktúru a remodelovať štruktúru a zmeniť funkčnú kapacitu asi všetkých orgánov v našom tele. Okrem zlepšenia funkčnej kapacity sa zlepšuje aj schopnosť manažovať stresové situácie a zvyšuje sa odolnosť voči ochoreniam. Snažíme sa o komplexné zachytenie biologických a molekulárnych aspektov spojených s adaptáciou na cvičenie. Snažíme sa definovať markery rizika ochorení, ukazovatele funkčného zlepšenia v súvislosti s cvičením, definovať procesy a molekuly, ktoré dokážu modifikovať ochorenie. A veľmi dôležitá je pre nás translácia poznatkov do praxe a benefity pre samotného pacienta. Najväčšie benefity prináša dlhodobá zmena životného štýlu, v tomto prípade pohybovej aktivity, a táto je umožnená aktivitami Centra pohybovej aktivity pri Biomedicínskom centre SAV. Toto centrum v roku 2017 založila moja manželka Barbara a odvtedy v ňom prebiehajú štúdie, ktorých cieľom je skúmať účinky pravidelného cvičenia na metabolické a kognitívne zdravie u seniorov s poruchami pamäte, u pacientov s obezitou, u pacientov s Parkinsonovou chorobou a pracovali sme dokonca s malou skupinou pacientov vyliečených z onkologického ochorenia. Vzhľadom na to, že Barbara vám v predchádzajúcej prednáške priniesla množstvo dôkazov o účinkoch pohybovej aktivity na kognitívne zdravie pacientov s poruchami pamäte, podelím sa s vami len o niekoľko výsledkov z aktuálne prebiehajúcej štúdie. Ten prvý hovorí o tom, že ak sa zmení moja habituálna, pravidelná, každodenná pohybová aktivita, ak sa táto zvýši, tak sa zlepší aj moje kognitívne zdravie. Ten druhý vzťah zasa hovorí o tom, že ak sa počas intervencie, ktorá trvá 9 mesiacov, zníži moja hmotnosť, zlepší to vybrané parametre mojich kognitívnych funkcií. A bez ohľadu na zvýšenú hmotnosť, ak je výsledkom intervencie zvýšenie množstva svalovej hmoty, vidno pozitívnu asociáciu, koreláciu zo skóre v Adamburkovom teste kognitívnych funkcií. Takže metabolizmus, ktorý sa prejavuje na úrovni celého tela, je pozitívne, alebo teda je asociovaný so zmenami kognitívnych funkcií u seniorov. Pacientov s obezitou už po kratšom, len 3-mesačnom programe spojenom s úpravou životného štýlu vidíme efektívnu redukciu hmotnosti, efektívnu redukciu adipozity, ktorú sprevádzajú mnohé merateľné zdravotné benefity. Výzvou však zostáva nákladová efektívnosť a dlhodobá udržateľnosť. A práve tieto sme adresovali v štúdii ActiveMe. Bola to štúdia, ktorú uskutočňovala Živa. My sme tam pôsobili ako poradcovia a kľúčovými zisteniami tejto štúdie bolo, že je naozaj veľký záujem o podobné programy, ktoré majú za cieľ zmeniť návyky a životný štýl k lepšiemu. Zistili sme, že mnohí seniori vnímajú zdravý životný štýl ako veľmi drahý a pre nich nedostupný. Stretli sme sa tiež s pasívnym nastavením vo vzťahu k zdravotnému stavu. A v rozličnej miere rôzni ľudia prejavovali afinitu k inteligentným moderným technológiám, ktoré sme chceli používať v rámci sledovania intervencie. Tiež sme si uvedomili, že je dôležité oslovovať seniorov s poruchami pamäte ešte predtým, než sa dostanú do DSS-iek. Videli sme teda záujem o budovanie komunít, videli sme vznik priateľských vzťahov, otvorenosť komunikácie a vzájomnú inšpiráciu.
nadšenie pre online aj offline kvantifikáciu, jednoducho zistenie, ako mne cvičenie osobne pomohlo. Taká tá personalizácia, poukázanie na to, ktoré veci sa zlepšili a ktoré veci by sa mohli zlepšiť viac, alebo čo očakávať v budúcnosti. Bolo tam vidno zmysel pre súťaživosť. A to aj napriek tomu, že bol rozdiel, keď sme oslovovali klientov teda v denných centrách. Aktuálne spolupracujeme na projekte 14 týždňov. Je zameraný na pacientov s obezitou a jeho cieľom je podporiť účastníkov vo osvojovaní si zdravých návykov v oblasti ako pohyb, strava, spánok alebo zvládanie stresu. Jednoducho posilniť ich vnútornú motiváciu a ich schopnosť dlhodobo udržiavať zmenu. Testujeme pritom rôzne spôsoby coachingu. To, čo tu je označené ako health coaching, je vlastne spôsob online coachingu, pri ktorej klient alebo pacient komunikuje s odborníkom. Peer coaching je forma, pri ktorej niekto, kto prežil podobnú zmenu, uskutočnil efektívne, dokáže komunikovať svoju skúsenosť ostatným. AI coaching využíva generatívnu umelú inteligenciu. No a self-coaching je kontrolná skupina, pri ktorej dobrovoľník dostane k dispozícii náramok, dostane k dispozícii software, ale je tam minimalizovaný kontakt s coachom. Takže je to taká nejaká, ako vie on sám využívať tie inteligentné technológie, ktoré sa ponúkajú. Pred vstupom do programu zisťujeme formou dotazníkov riziko chronických ochorení a stupeň pripravenosti na zmenu. Tá je pre nás esenciálna. Aktuálne máme v programe 190 účastníkov, 80 účastníkov v health coachingovej a self-coachingovej skupine už ukončili intervenciu. A poďme sa teda pozrieť, čo zahŕňa taký health coaching, alebo ako to vyzerá, ako si to možno predstaviť. Pri health coachingu dobrovoľníkov sprevádzajú Petra Dubajová, Miriam Dojčárová a Janka Kubíčková. Sú koučky, ktoré sa pokúšajú definovať hlavný cieľ, zdroj motivácie, pre ktorý sa pacient rozhodol vôbec zapojiť do programu. Tento sa môže časom meniť. Je to niečo, čo chcem všeobecne zlepšiť, je to nejaký môj konkrétny cieľ, ktorý je merateľný, dosiahnuteľný a primeraný. S koučkami si takisto dobrovoľník určuje časový rámec, ktorý treba ohraničiť. Následne sa venujú v komunikácii výžive. Definujú sa veľkosti porcií, je tam snaha o podporu sytosti, rovnomernejší prísun živín v priebehu dňa a prispôsobenie tej dietnej intervencie alebo tomu coachingu zvyklostiam toho pacienta. Aby tie zmeny, ktoré on vlastne ide urobiť vo svojom živote, neboli nejaké obrovské a drastické, aby sa jednalo o niečo, čo je pre ňo priateľné, udržateľné a čo bude schopný dlhodobo nasledovať. Nasleduje motivácia k pohybu. Ide o to, aby to, na čom sa spolu s koučkou dohodne, bolo postupné a individualizované zvyšovanie záťaže. Je dôležité si definovať cieľ, odmenu, definovať niekoho v okolí, na koho sa môže pacient spoľahnúť, že ho podporí v danej aktivite, definovať priority, možno kompromisy a spôsob merania toho pokroku. Je viac príkladov na pravej strane, akým spôsobom možno pacientov motivovať k pohybu, ktoré využívame v rámci intervencie. Veľmi podobné ciele, odmena a podpora okolia a ostatné parametre sa stanovujú v prípade zvládania stresu a zlepšenia spánku. Nejde len o objem spánku, ale aj o kvalitu spánku. Používanie týchto moderných technológií nám naozaj umožňuje zbierať tieto informácie. Takže coach má k dispozícii aplikáciu, v ktorej u každého zo svojich zverencov vidí týždeň po týždni a deň po dni vlastne, ako sa mu darí naplňať záväzky, ktoré si spolu dali. A tie sa týkajú nielen jeho pohybovej aktivity, ale aj intenzity pohybovej aktivity, aktívnych kalórií, dĺžky spánku a kvality spánku. Samotný dobrovoľník, aj tí v tej kontrolnej skupine, vidia na svojom smartfóne a v aplikácii Garmin Connect majú prehľad o všetkých meraných parametroch
Ide len o to, že v kontrolnej skupine nemajú kouča, s ktorým by o nich mohli diskutovať. Peer coaching sa opieral o pomoc a podporu strieborných líšok alebo ľudí, ktorí boli v programoch pohybovej aktivity v centre, na biomedicínskom centre. Strieborné líšky je vlastne občianske združenie, ktoré si ľudia cvičiaci v biomedicínskom centre založili v roku 2018. A ak sa chcete o nich dozvedieť viac, pozrite si ich webovú stránku. AI Coaching je platforma, ktorá využíva generatívnu AI. Je vyvinutá v spolupráci s Campbellovým inštitútom inteligentných technológií a naplňa všetky atribúty tých coachingových programov spoliehajúcich sa na živého kouča alebo na peer kouča. Takisto trvá 14 týždňov. Jediný rozdiel je, že komunikácia prebieha formou chatu z Iris. Iris je naša AI koučka. A rovnako ako v ďalších, teda ostatných spomínaných ramenách, AI coaching využíva informácie z tých náramkov inteligentných. A teda rozpráva sa s pacientom o konkrétnych dátach, ktoré súvisia s jeho životom a aktivitou. A tu si dovolím skončiť. Chcel by som poďakovať všetkým kolegom z Biomedicínskeho centra, kolegom zo Živy a z Campbellovho inštitútu inteligentných technológií, koučkám v našom health coachingovom programe, všetkým kolegom z Centra pohybovej aktivity a z Centra pre management obezity, ktorí sa na tejto štúdie podielali. A ďakujem vám všetkým za pozornosť. Chcel by som len poznamenať, že mať schody je mať ten najlacnejší a najjednoduchší telocvičný prostriedok alebo pomôcku. A preto sa s vami rozlúčim len pohľadom na tieto motivačné tabulky, ktoré máme umiestnené na schodisku v biomedicínskom centre. A niektorých ľudí napália a niektorých ľudí motivujú k pohybu. Tak možno skúste, čo to urobí s vami. Ďakujem za pozornosť a teším sa na akékoľvek otázky, ktoré mi pošlete. Mrzí ma, že tam nie som s vami. Dovidenia.